tomto školskom roku sa uskutočnil už 10. ročník environmentálnej súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Slávnostné vyhlásenie výsledkov s odovzdávaním ocenení sa konalo pri príležitosti Dňa Zeme 28. apríla. Pedagóg Lukáš Vašíček moderátorským slovom a žiaci základnej školy Bernulákova krátkým programom pripomenuli význam tohto medzinárodného dňa. Tancami a básničkami školáci vyjadrili aj symbolickú vďaku našej zemi a dôležitosť ochrany jej prírody. Hlavným cieľom súťaže Holícka ekotrieda je motivácia a zapojenie detí a žiakov do zlepšenia životného prostredia v našom meste. Zároveň zdôrazňuje potrebu separovaného zberu a ďalšie využitie použitých viacvrstvových obalov. Zo separovaných komodít, skla, plastov a papiera sú práve tetrapaky najmenej triedenými. Aj preto primátor v príhovore poďakoval najmä za snahu a úsilie všetkým, ktorí sa do tohtoročného zberu zapojili. Vďaka nim sa podarilo vyzberať takmer 2 tony tetrapakov. Za aktivity pri ich zbere boli ocenené 3 najúspešnejšie školské kolektívy. Tretie miesto za vyzberaných 402 kg obsadila základná škola na Školskej ulici. Druhou najúspešnejšou sa stala základná škola na Bernulákovej, ktorej žiaci vyzberali spolu 448 kg tetrapakov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2016-2017 za vyzberaných 770 kg získali aj tohto roku deti z materskej školy Lúčky. Všetky tri ocenené školy získali od mesta Holíč finančné odmeny.